Nachádzame sa v Dome kultúry Zrkadlový háj, kde sa konal japonský a korejský festival. Čo znamená Nippon Fest a Hangukon? Nippon Fest a Hangukon sú dva nezávislé na sebe festivaly, ktoré sa konajú práve na tomto jednom mieste. Nippon Fest je zameraný na japonskú kultúru a jej súčasti, kdežto Hangukon je nasmerovaný na cezmorského suseda Kóreu. Čiže pokúšame sa dať z oboch krajín to najlepšie, aby ľudia spoznali tú azijskú kultúru toho ďalekého východu, ktorý reprezentujú Kórea a možno Japonsko tak najznámejšie. Ako vznikla myšlienka spraviť na Slovensku korejský festival? Korejský festival, v podstate tá myšlienka sa dlho kryštalizovala. Začínali sme s japonskými festivalmi, ktoré tu doteraz boli a snažili sme sa ďalej robiť niečo podobné. Ale prišiel taký moment, že chceli sme ozvláštniť tieto festivaly a zároveň ukázať aj niečo ďalej z tej kultúry, ktorú ďaleký východ ponúka. A zašli sme teda do Korei, lebo je ľuďom na Slovensku taká druhá najznámejšia vďaka tým závodom, ktoré tu máme aj všetko. Tak ľudia začínajú spoznávať korejské jedlo, korejskú kultúru, ktorá je dosť podobná síce japonskej, ale zároveň veľmi odlišná, lebo tam je história, ktorá je úplne iná. Splnil tento festival vaše očakávania? Ja som sa tešila, pretože to bol prvý ročník festivalu tohto typu a som spokojná. Je to taký menší, komorný, možno keby dnes prišlo trošku viacej ľudí, ale organizačne určite splnil. Ja som spokojná. Ja som bola prekvapená tým, že som neustále mala čo robiť, lebo posledné kony tohto typu nesplňali moje očakávania, ale toto bolo fakt na úrovni. Boli ste sa včera pozrieť aj na azijskú diskotéku? Boli. My sme ostali úplne, boli sme posledné, ktoré odchádzali. V podstate nás už vyhadzovali odtiaľto.